Dobrý deň, som rád, že vám môžem predstaviť jedinečné strojárske riešenie IronCAD. IronCAD však nie je taký jedinečný preto, že obsahuje jednoduché a ľahko zapamätateľné rozhranie. Taktiež nie je taký jedinečný preto, že obsahuje všetky štandardné príkazy parametrických modelárov, od tvorby náčrtu až po vyťahovanie, ťahanie profilu či prispôsobovanie profilov. Taktiež nie je jedinečný ani preto, že disponuje pokročilou funkčnosťou pri návrhu plechových dielov, alebo že máte možnosť mať k nemu rôzne doplnky pre oceľové konštrukcie piping či FEM analýzu alebo CAM. No a jedinečný nie je ani preto, že s ním máte možnosť vytvárať plne parametrické tabuľkovo riadené návrhy s prepojením na Excel, a to podotýkam veľmi jednoducho. Jedinečným je vďaka tomu, že jednoduchosť používania nadobúda pri ňom doslovne inú dimenziu. Ďalej, môžete používať tzv. Katalógový spôsob návrhu. Katalógy je niečo podobné paletám nástrojov AutoCADu a vďaka týmto katalógom môžete až primitívne jednoducho znovu používať rôzne časti. Taktiež môžete definovať rôzne vzťahy medzi jednotlivými vlastnosťami modelu. Disponuje veľmi jedinečným a geniálnym patentovaným tribolom pre umiestňovanie dielov, vlastností, náčrtov, podzostav a ostatných častí celého vašho návrhu. Ako jediný disponuje duálnym jadrom. Môžete si teraz zvoliť, či chcete robiť model na Parasolid jadre alebo ASYS jadre. Bez ohľadu na to, aký strojársky CAD viete používať, IronCAD vás určite osloví, lebo má toho dosť veľa, čo inde nenájdete, a navyše pojem komplikovaný je pre IronCAD absolútne neznámy. Ďakujem za vašu pozornosť. Dovidenia.